Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Vyplašené stádo jakov. Zachráň dedinu pred vyplašeným stádom jakov, vytvorené Kevinom Hollandom. Not a problem. S postavením plota zastav stádo, zachráň dedinu. Ach nie, Toktar umiestnil blízko dediny výbušniny a vyplašil stádo jakov. Choď na križovatku a zablokuj jakom cestu stavovou plotu a odkloň ich tak na bezpečnú cestu. Tu máme toho Toktara a tu máme 26 pasci, ktoré postavil a počíta s tým, že jakovia pôjdu do dediny a stačí prvý jak a je všetko v dedine zničené. Takže takto to dopadne, keď si náš hrdina nesplní svoju úlohu. Jeho úlohou je ísť k tomuto červenému X. Samozrejme, keby sme napísali nasledujúci kód, hrdina choď na pozíciu 38-54, tak by to nedopadlo dobre, pretože hrdina by sa vydal na tento krížik priamo cez míny. Takže musíme to urobiť inak. Musíme ho poslať touto cestou. Aj tu nás čaká jedna zrada. Dajme tomu, že ho pošleme sem na 54-17. Stĺpec 54, riadok 17. No a potom odtiaľ ho pošleme stavať ten plot. Pomocou metódy postav na XY plot a súradnice sú 38-53. Stĺpe 38, riadok 53. Tak pozrime sa, ako by dopadla táto akcia. Tak hrdina ide na nami určené pole a opäť si vyberá cestu cez miny, aby postavil plot. Takže, aby to tak nebolo, tak musíme ho poslať ďalej. Aby táto cesta bola kratšia ako cesta cez miny, tak pošleme ho na pozíciu 31-27. To by mohlo stačiť. Tak toto by už malo byť správne riešenie. Hrdina sa vydáva na cestu ďalej od Videčanov a potom touto vonkajšou cestou sa dostáva na červené X a plot teraz odkloní stádo jakov, čo sa pravdepodobne nebude páčiť Toktarovi. A prichádza jeho pomsta. Končím túto lekciu, na ktorej bol zaujímavejší príbeh ako vlastné programovanie.